odpady presúva ďalej. Keď posúvaš do krajín tretieho sveta, kde sa vyrábajú nové technológie, kde sa ťažia suroviny. A vlastne čím, keby bol aj tlak na to, aby sa rozšírili zelené autá, tak na zaplatenie a rozšírenie tých nových technológií sa trebalo stále vyrábať tie autá na klasické spalovacie motory. Tie ako staré autá budú putovať stále viac do menej rozvinutých krajín, kde sa budú predávať ako ojazdené autá z vyspelého sveta. A jednoducho to všetko pôjde ako vodopád, že tu môžeme si urobiť nejakú čistú oázu a že alebo v chvíli, keď tu budeme mať autá len na vodík a dokonale čist... Tak dokonale čistého vzdušia mať nemôžeme, no ale u nás to bude vyzerať ako v krásnej záhradke a krajiny tretieho sveta už budú totálne zdevastované. Hej, že toto, že či máme čas na takéto experimenty, dovidenie, na také experimenty tohto typu a či je čas a toto. Keď hovoríš o tých veciach, že so žiarivkami, to vlastne znamená, že tu človeku chýba nejaká motivácia, prečo vlastne toto robiť, pretože kým máme všetkého dosť a nikto nevyzýva na to, dokonca naopak, nie že šetrite, ale tu sa vyzýva na to, konzumujte, presne. Tu je opak, nie toho, že majte nejaký vzťah k tomu, tu úplne chýba nejaké ekologické povedomie a nie že chýba, možno, že niektorí ho majú, ale je prekryté nejakou výzvou k tomu, že míňajte, že to je dobré, že to bude super, vy vyprodukujete a my viacej peniazy dáme do tých sfér, ktoré vy hovoríte, že vám treba. To je presne ten spôsob, ako sa inde propagujú veci, alebo ako sa táto ekologická téma dostáva ľuďom z očí spôsobom, že príď a tu si kúp proste niečo free trade, čo proste je s ohľadom na tých robotníkov, na tých ľudí, na plantážníkov, vypestovaná káva, ktorá proste má takéto atribúty, ktoré sú ohľaduplné voči tým ľuďom alebo ohľaduplnejšie, alebo že môžeš vlastne, ty nemusíš nič robiť, presne, že pokračuj v tomto spôsobe, konzumuj a ešte tým aj pomáhaš. To je úplne úžasné, že teda tam si ťažko aj potom uvedomiť, že kedy teda ja mám teda ešte viacej konzumovať, aby som viacej pomohol, to je neuveriteľné. No, ale free trade. Veľmi sa mi páčia permakultúrni aktivisti v tomto štýle, lebo existujú také permakultúrne týmy, ktoré chodia do krajín, ktoré sú viac menej plantážové a učia ich novým spôsobom hospodáriť, že namiesto plantáží môžu dopestovať potraviny na každodennú spotrebu. No je to hodne veľký problém pre krajiny takto jednostranne orientované. Napríklad v Južnej Amerike, kde vôbec nemajú ornicu dopestovať si nejakú zeleninu alebo niečo také. Že... Ale... Ale ja si myslím, že to je skutočne prejavom aj duchovnej krízy, lebo ľudia nie sú schopní dosiahnuť uspokojenie z nejakého hlbšieho zdroja, nevedia nejakú sami na sebe odpovedať, že prečo vlastne žijem, tak stále siahajú po nejakých nižších a materiálnejších zdrojov uspokojenia. No a vyriešilo by to, keby bolo to duchovno viacej spropagované? Neviem, možno... To je také, že využiť marketing na propagovanie aj dobrých vecí, nielen na propagovanie zlých, ako nejaký boj. Reklamný boj. Zamerajte sa na niečo druhé. Áno. Hej, venujte sa remeslám, že by bola reklama na Coca-Cola, potom reklama rezbárstvo je skvelé. Nie, ale to je možné vôbec niečo také, že zamerajte sa na duchovné veci, nie na materiálne, teda nekonzumujte, veď to ide úplne v protiklade s hodnotami, so zameraním týchto spoločností súčasných. Ale tak, mohla by cirkev dať čo také spraviť? Tak nemusel by to byť zase nutne cirkev, no ja skôr už verím štátu. Štát, že by povedal, ale štát vlastne takéto veci si nemôže dovoliť. Ale veď štát takéto veci robí, veď štát robí školstvo, aj voľnočasové školstvo. Práve, že vďalne si myslím, že to, že tu máme nejakú kultúru a nejaké veci, ktoré nie sú až tak orientované na konzum, je práve vďaka tým organizáciám a štátu. Ale ministerstvo životného prostredia. No. Hej, ale ministerstvo kultúry sme ešte nezrušili. Nie, lebo sú aj... Ja viem, príde to. Iné veci, však keď ide, sa Slovensko dostalo... Dajte slovenčeky. 2007, ďakujem. Čaju by sa nemali.
V 2007, myslím, že to je ešte za Ficovej vlády, takže to myslím, že 2007 bolo, sa Európska komisia povedala, že musíme znížiť emisie CO2, pretože proste prišla tá správa o klimatických zmenách a ako on sa volá, to bol ako sa to Euro, eurokomisár, no môže, že tak, eurokomisár pre životné prostredie, Stavros Dimas, tedy proste navrhol, že by mali začať akože v súvislosti s tými klimatickými zmenami a ich človek, teda ľudský vplyv na klimatické zmeny, rokovanie o dohode, zastavenia globálneho oteplovania by sa mali začať a tak. A Európska komisia povedala, že musíme znížiť emisie CO2 Slovensku. A on, Fico, hovorí, že dáme to na súd. Bruselský, že to nie, že to obmedzuje našu ekonomiku. A to isté spravili mimochodom aj Nemci, aj Británia toto, že vy nebudete zasahovať. Keď boli výsledky medzinárodného výboru alebo panelu o klimatických zmenách, čo tam bolo 3750 medzinárodných odborníkov, nejakých 600 ľudí písalo tú prácu. A to teraz 12 ešte nezávislých inštitúcií. A prišli s správou, že veľmi pravdepodobne, nie, veľmi pravdepodobne, že tento má človek vplyv na klimatické zmeny, že ovplyvňuje globálne oteplovanie od roku 1750 a posledných rok, 50 rokov ešte, posledných 50 rokov priemerná teplota na severnej pologuli za posledných 50 rokov ešte nebola taká vysoká ako za posledných 500 rokov. 50 rokov v minulosti nebolo nikdy takých teplých ako tých posledných 50 rokov 20. storočia. Ako za posledných 500 rokov. No ale čo no, to je 500 rokov, kde je na zeme, no. No, to je zase tiež neviem posúdiť. Ale tam sa tam oni sa zamerali na no takto. No a teda na túto správu reagovali nejako krajiny, že akože by sa malo s tým dať čo robiť a teraz hneď, že to nie je ani také ťažké s tým niečo robiť, len treba začať. Ale problém s tým mala Čína a USA, teda že lebo by to obmedzilo zase ich tieto záujmy. Čiže nie je to len Slovensko, ale aj iné veľké krajiny, európske krajiny alebo svetové krajiny, ktoré proste takéto, keby sme mali my začať niečo robiť, tak to obmedzí naše ekonomické záujmy. Treba dokonca to riešiť, ale my to riešiť nebudeme. Dokonca tam bolo takto, že tá formulácia bola, že najprv to bolo, že aké je percento toho, čo ako, že im vyšla tá správa, že koľko percent, akým percentom si myslíme, že človek vplýva na to globálne oteplovanie a tam bolo, že 90%, čiže dali tú formuláciu veľmi vysoko pravdepodobné. A chceli dať formuláciu takmer určite, čo je pravdepodobnosť, čo sa rovná 99%, ale čínska delegácia povedala, že nie, akože, že to by ovplyvnilo negatívne naše, že dajme len 90. No. Tam s týmto toto nerieši Habermas v súvislosti s tým, že globálne problémy nemá kto riešiť, že teraz všetky problémy riešia národné štáty, ktoré sú majú svoju kompetenciu.